Podľa vyhlášky začína vykurovacia sezóna 1. septembra a končí 31. mája nasledujúceho roka. Ak by však začalo vykurovanie, musí byť splnená ešte jedna podmienka. Dva dní po sebe musí byť vonkajšia teplota pod 13 stupňov Celsia s podobným výhľadom na nasledujúce dni. Naopak prerušiť dodávku tepla môže dodávateľ v prípade, ak je vonkajšia teplota dva dní po sebe nad 13 stupňov Celsia a nie je výhľad na jej zníženie v ďalších dňoch. Toto všetko si musíte odsledovať iba v tom prípade, že vaše bytové spoločenstvo nemá vlastnú kotolňu, ktorú môže rozkúriť podľa požiadaviek obyvateľov prakticky kedykoľvek. Bytové spoločenstvo na ulici Štefana Moze sa chcelo pred pár rokmi vyregulovať teplnú sústavu a zatepliť dom. Do spoločenstva ale patrili dva domy navzájom spojené a ten druhý do takejto rekonštrukcie zatiaľ ísť nechcel. To ich prinútilo začať uvažovať nielen nad vytvorením vlastného bytového spoločenstva, ale aj nad vybudovaním vlastnej kosky, keďže práve tá bola umiestnená vo vedľajšom dome. Požiadali preto dodávateľa tepla o súhlas vybudovať si vlastnú kosku, ktorá by bola ale stále napojená práve na žiarského dodávateľa tepla. Ten im ale dvakrát ich žiadosť zamietol a tak ich čakala neľahká cesta odpojenia sa od centrálneho zdroja vykurovania a postavenia si vlastnej kotolne. Problém bol samotné odpojenie, akože vybavenie tých papier, dokladov všetkých potrebných k tomu, všetky vyjadrovačky a povolenia. Keď sa nám toto podarilo, tak vlastne začali sme kúriť vlastnou kotolňou, kúrime s ňou druhý rok, máme nejaké priebežné výsledky. Určite, že sú tam úspory, ale nevravil by som to, že to je len kotolňo. Pretože je to aj ťažko posudzovať, pretože my sme vlastne naraz zateplili, vymenili ležaté rozvody a zareguloval sa celý systém. Takže úspora je okolo 60 ale nedá sa povedať, že je to kotolňo na taký bežný, štandardný byt, aké boli náklady na vykurovanie vlastne pred celým týmto procesom, ktorý ste absolvovali a aké sú teraz? Viete, že tieto čísla ako v hlave priamo nemám, ale môžem posúdiť v podstate platby, sa, zálohové platby sa nezmenili. Čiže vieme posúdiť, že koľko platili ľudia predtým za teplo a koľko platia teraz aj za teplú vodu. Predtým tu boli nedoplatky bežne okolo 100-200 eur, dnes sú tu bežné preplatky od tých 200 eur až do 500 eur. A vlastne tým, že vznikajú takéto, alebo vznikali takéto nedoplatky na teple, mohli sme presunúť po súhlase vlastníkov bytov prostriedky z tepla na fondov práv a tým pádom sa dalo vybudovať aj to parkovisko, čo je pred domom a aj ďalej chceme pokračovať vlastne v ďalšej rekonštrukcii tohto domu. Bytové spoločenstvo chce v úsporách za teplo pokračovať aj doplnením ďalšieho zariadenia do už existujúcej kotolne. Vlastne aj táto technológia je spravená tak v tejto kotolni, že je stávaná na to, že rátame, že by sme časom chceli pripojiť k tomu aj tepelné čerpadlo, ale nie na vykurovanie, ale vlastne na predohrev teplej vody. Pretože podľa tých dvojročných skúseností, čo máme, tak vlastne až 40 tepla alebo plynu minieme na ohrev teplej vody. Čiže je to dosť podstatná čiastka, keby sme dokázali v lete predohrievať teplú vodu na nejakých 25-30 stupňov, by sme už len dohrievali plynom, čiže možno by nám klesla o 50 spotreba, no celkovo o 25 alebo o 30 spotreba plynu. S vlastnou kotolňou sa spájajú aj náklady na údržbu a rôzne ďalšie poplatky. Tento kotol je vlastne 35 kW, tým pádom je to malý zdroj tepla. Takže musíme mať revízie, každý rok musí byť revízia komína, revízia plynovej sústavy, revízia tlakových nádob, ale v podstate to sa dá zvládnuť, nenavyšuje nám to náklady až tak, že by to sa dostávalo do nejakých stratových čísel. V podstate môžem k tomu toľko povedať, že zase je to neporovnateľné, lebo porovnávam nezateplený dom a nevyregulovaný s vyregulovaným kotolňou. Náklady predtým na teplo bolo, boli 13,5 tisíc zhruba, čo sme platili, ale všetko berem, aj rozúčtovanie tepla, aj všetko. A po zriadení tejto kotolny nám to kleslo na 5300. Samozrejme, treba do toho zarátať ešte amortizáciu kotla, kotolne, treba si vytvárať nejaký, aj si vytvárame fond na nejaké rekonstrukčné práce, opravy, pretože tri roky je síce záruka, ale po troch rokoch väčšinou tri roky to vydrží a už potom môže začať odchádzať čerpadlo alebo tlaková nádoba, ktoré bude treba nahradiť. No ale vlastne vzhľadom k tomu, že koľko sa nám darí šetriť, tak na kotol sme si, ako samotný kotol, sme v podstate za dva roky našetrili naspäť. No ale ako celá technológia v podstate sa opotrebovala, čiže musí sa ten fond vytvárať a treba aj toto zaratovať do samozrejme nákladov na teplo. Okrem toho majú zaškolených dvoch ľudí, ktorí podľa jeho slov z času na čas odpíšu údaje a postarajú sa o poriadok. Celkovo sú administratívne náklady vo výške 600 eur ročne. Keby napríklad niektoré bytového, bytové spoločenstvo vás chcelo nasledovať, je to v súčasnej situácii možné a čo všetko teda musí urobiť? No pokiaľ viem, tak najnovšia legislatíva, ktorá bola schválená už teraz v parlamente, tak nie je to možné, pretože no, nie je možné. Potrebujú súhlas výrobcu tepla. A či dá výrobca tepla súhlas na to, aby sa niekto odpájal. Je to také... Asi nie. Výrobca tepla ako taký a distribútor má možnosť v prípade, že teda by aj súhlasil, ešte zo zákona môže požadovať od daného spoločenstva alebo subjektu náhradu nákladov, ktoré ono vynaložilo na spojaznenie kosky, zapojenie kosky. Nový zákon o tepelnej energetike platný od mája tohoto roku nie je voči tým, ktorí si chcú postaviť vlastný zdroj vykurovania veľmi ústretový. Pokiaľ sa tak rozhodnete urobiť, čaká vás do istej miery boj s veternými mlynmi.